Prajem vám dobré ráno. Vážený pán dekan, milí hostia, milí študenti a doktoranti, vítam vás na dnešnej retrokonferencii 2013, ktorá je uskutočnená pri príležitosti 45. výročia obchodnej fakulty. Dovoľte, aby som vás veľmi stručne oboznámil s programom dnešnej konferencie. Vystúpia v priebehu dnešného dopoludnia 7 panelisti, ktorí budú mať krátku prezentáciu v rozsahu približne 15 minút. Každý panelista bude uvedený krátkym videom v rozsahu približne 3 minút a na konci vystúpenia každého panelistu bude priestor pre krátke otázky mladých účastníkov tejto konferencie, to znamená vás, študentov a doktorantov. Ostatní účastníci, ktorí zažili obdobie, ktorému sa budeme venovať počas dnešnej konferencie, budú mať príležitosť svoje otázky, pripomienky alebo názory povedať na konci pri okrúhlom stole. To znamená vtedy, keď už tu budú nastúpení všetci panelisti a budú môcť zodpovedať na otázky už kladené všetkými účastníkmi dnešnej konferencie. Prajem vám príjemný zážitok, veľa podnetných informácií a dúfam, že po skončení dnešnej konferencie budete mať lepší obraz o tom, ako sa tu žilo počas 4 desaťročí v Československu a samostatne teda v Slovensku v rokoch 1948 až v rokoch 1988. Na úvod by som odozdal slovo pánovi dekanovi obchodnej fakulty, inžinierovi Žákovi, doktorovi vied, ktorý prednesie úvodné slova. Nech sa páči. Ďakujem. Ja ešte tiež využijem tú možnosť postaviť sa. Takže dovolte mi, aby som vás z postu dekana privítal na dnešnej Retrobis konferencii. V prvom rade by som rád poďakoval a vyjadril v podstate aj moje uznanie organizátorom tejto konferencie, pretože sa im naozaj podarilo vytvoriť alebo prezentovať tému, ktorá je veľmi, nepovedal by som aktuálna, je to historická téma, ale pre mnohých z nás, ktorí tu sedia, bude naozaj veľmi aktuálna z toho pohľadu, že to obdobie, o ktorom budeme hovoriť, tak v podstate si veľká časť z nás nepamätá, alebo z nás teda tie ročníky, ktoré tu sedia. Ako dekan som sa často stretával s tým, že študenti, ktorých máme aj teraz napríklad na fakulte, samozrejme vekovo sa narodili až po tom roku 1989, či už sú to ročníky 92, 91, 93 a samozrejme mladšie. To znamená, že mnohé z toho, o čom tu budeme hovoriť, nezažili. A cieľom organizátorov bolo prezentovať vám práve tieto historické udalosti, to, ako sa v týchto časoch žilo. Takže ešte raz dovolte mne poďakovať organizátorom. V prvom rade by som chcel poďakovať pánovi docentovi Pavelkovi, v ktorého vlastne hlave vskrsla táto myšlienka. Častokrát sme sa o nej bavili a ja som veľmi rád, že to v podstate prišlo až sem do toho stavu realizácie. Samozrejme by som rád poďakoval aj ďalším organizátorom, ešte pánovi prodekanovi, inžinierovi Drábikovi, tiež za to organizačné zabezpečenie a všetkým tým, ktorí sa aj podielali na tejto konferencii. Takže dovolte mi, aby som ešte pár slov k tomu, pretože konferencia sa organizuje na obchodnej fakulte. Pán docent Pavelka spomínal, že budeme oslavovať 45. výročie na budúci rok. Obchodná fakulta vznikla v roku 1969 a práve v tom období, o ktorom budeme aj hovoriť, bola súčasťou v podstate tohoto celého systému, pretože vychovávala odborníkov práve pre oblasť zahraničného obchodu, vnútorného obchodu aj cestovného ruchu. Takže naozaj boli sme veľmi spätí práve s tým obdobím, o ktorom budeme dnes hovoriť. Takže ak dovolíte, nebudem už dlho hovoriť, ja želám, aby dnešná konferencia mala úspešný priebeh, aby ste si z nej odniesli naozaj plno poznatkov, ktoré vám rozšíria vaše obzory vlastne z toho, čo tu bolo v minulosti. Takže ešte raz vítajte na konferencii. Nech sa páči.
Vážení účastníci, teraz by som si dovolil vás oboznámiť s bližším obsahom dnešnej konferencie a spravil by som takú kvázi rekapituláciu toho, alebo návestie toho, čo nás dnes na konferencii čaká. Možno by si niekto mohol povedať, prečo sa zaoberáme obdobím roku 1948 až 1988 teraz, keď rezonuje predovšetkým v médiách a v publicistických reláciách otázka alebo problematika 17. novembra 1989 a my práve už tu na rok 1989 nemáme. Aby vás táto, by som povedal, otázka neevokovala, tak chcem k tomu povedať nasledovné. Keďže práve v tom roku 89 sa toho udialo veľmi veľa a v nasledujúcich rokoch takisto a následne v roku 93 vznik Slovenskej republiky a podobne, došli sme k záveru pri príprave tejto konferencie, že by toho bolo tých informácií tak veľa, že by sa stratil význam celého tohto dnešného podujatia. Z toho dôvodu končíme rokom 1988, to znamená, zachytíme nejakých 40-ročné milníky československej ekonomiky. Chceme, aby všetci panelisti, ktorí sú tu sa venovali tejto problematike objektívne, aby povedali svoj názor na tú dobu, ako fungoval zahraničný obchod, ako fungovala naša mena, ako fungoval aktívny a pasívny cestovný ruch a vnútorný obchod v tomto nazvem to 40 ročí. Momentálne, keď si pozriete denníky a články na internete, zistíte, že sa to hmíri rôznymi porovnaniami, čo sme si mohli kúpiť pred rokom 1989, čo si môžeme dneska kúpiť za naše výplaty alebo naše mzdy a príjmy teraz v roku 2013. K tomuto my tu nechceme zaujímať nejaké stanovisko z jedného dôvodu, že by sme mohli to považovať za strieľanie do tmy. Poviem vám prečo. Dôvodom pre toto je skutočnosť, že dnes máme na Slovensku pomerne vysokú nezamestnanosť, kedysi tá nezamestnanosť nebola. Druhým aspektom je skutočnosť, že dnes hlavne mladí ľudia podstatnú časť svojich čistých príjmov vynakladajú na splácanie hypoték. Kedysi hypotéky sme nepotrebovali, pretože tá bytová výstavba sa financovala na iných princípoch. Ďalej sme mali mnohé služby, ktoré sa dnes platia a vtedy sa neplatili a podobne. To znamená, nemá zmysel porovnávať, koľko minút, hodín alebo dní bolo treba pracovať, na kilo banánov, alebo kilo zemiakov, alebo kilogram chleba. Nemalo by to dostatočnú vypovedacú schopnosť. Došlo by potom k určitej deformácii týchto informácií a týchto názorov a to pre objektivitu poznania veci nie je vhodné.